Takže milé detičky, ja vás tu vítam dnes. Dnes je taký špeciálny deň. Neviem, či niekto vie. Je taký deň, že Medzinárodný deň školských knižníc. Tak, ideme si zistiť, aké meno vám vyšlo v tajničke. Dobre? Chalani, začneme od konca. Takže trojky. Janko Kráľ. Zistíte, ako vyzeral Janko Kráľ, ako vyzeral Janko Matúška. Pozor s rukami. Slováci medzi sebou rozprávajú, aké majú pesničky, aké rozprávky. No, nech sa páči. Dobrý deň, milé deti. Viete, kto som ja? Poznáte ma? Ľudovičke, vítame ťa medzi nami. Ja dúfam, že sa dozviete priamo od tohto velikána pár informácií, ktoré zase vám pomôžu. Vítajte medzi nami, nech sa páči. Ďakujem. Tak deti, prišiel som tu, aby som vám priblížil, ako to bolo, keď som žil ja s mojimi spoločníkmi. Ľudovič tu a my sme našli tvojich kamarátov. Výborne, tak mi ich ukážte. Áno, toto je môj kamarát Janko Matúška. On tiež patrí medzi tých. Dozvedeli sme sa, že pri príležitosti Dňa školských knižníc nás prišiel navštíviť Ľudovič Tour. Poďme sa o tom presvedčiť. A tie naše Tatry zďaleka sa smení. Zahátajte, páni, keď máte radi. Vieme, že ste základnú školu vychodili u svojho otca. Aký bol učiteľ? No, môj otec bol učiteľ, múdry, prísny a každý, kto ho stretol, si ho vážil. Povedzte nám niečo o svojich súrodencoch. No, ja som mal 4 súrodencov. Mladšieho brata Janka a 3 starších. Karola, Samuela a Karolínu. Po smrti môjho najstaršieho brata Karola som vychovával jeho 7 detí. Čo by ste odkázali mladej slovenskej generácii? No tak poprvé, že ja som tvrdej nevymyslel a po druhé, aby si išli za svojimi snami a cieľami. Veľmi ma ubíjalo, že sme nemali svoj spisovný jazyk a v školách sa učila maďarčina, nemčina a latinčina. Rozhodol som sa to zmeniť. Aby som mohol svoje myšlienky dávať ďalej, začal som vyučovať na Evanjelickom liceu v Bratislave. Spolu s mojimi priateľmi Hodžom a Urbánom som uzákonil spisovnú slovenčinu v lete v roku 1843. Toto všetko sa nepáčilo maďarskej vláde a preto ma pozbavili profesúry. Moji pobúrení študenti sa rozhodli odísť zo školy spolu so mnou. Medzi nimi boli aj Janko Kráľ a Janko Matúška. Janko Matúška napísal text básne, ktorej slová sa stali neskôr národnou hymnou.